Nazdar, pozdravím ťa opäť, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska budeme otvárať ďalšiu krabičku Nike, kde sa nachádza produkt, ktorý určite uvidíš na majstrovstvách Európy v Nemecku. Je to kolekcia Brilliant Spec, Matte Brilliant Spec. Ja už som vám ukazoval Mercuriali a dneska by som vám chcel ukázať tento model, ktorý sa nachádza teda v tejto krabici a jeho názov je Nike Phantom Luna. Druhá generácia v triede teda Elite, čiže je to úplne že tá najvyššia trieda, kde cenovkovo, ak sa nemýlim, 280 €. Sú to teda štartovné ceny, čo vždycky hovorím práve do tých videí. Hoď si tam zľavový kód Kopackov, ak ti dá zľavu, bude to fajn. A keď nie, tak či onak tam ten kód nechaj, pretože tým, že tam ten kód nechávaš, tak podporuješ moju tvorbu a aj vďaka tebe môžu vznikať tieto videá a aj tie v budúcnosti, takže vopred ďakujem. Pokiaľ ťa práve tento produkt zaujíme, tak ako ste zvyknutí, všetko dávam dole pod video, takže či si zo Slovenska alebo z Českej republiky, ešte raz pozdravujem Čechov, bratov, ahoj a gratulujem teda k úspechu z majstrovstiev sveta v hokeji. Takže jedným klikom sa vieš presmerovať presne na obsah tejto krabice, ktorú si teraz otvoríme, pretože vnútri sa nachádza samozrejme aj to vrecuško, teda malo by sa. Ja som tú krabicu ešte neotváral, takže dneska je to tak, že poprvé. Ten produkt som videl len na fotkách, takže aj v tomto prípade to bude, že poprvé. Skúsim najprv primárne vytiahnuť to vrecuško, pretože to vrecuško je, dá sa povedať, rovnaké ako je u Nike Mercurial. Vpredu nechýba nápis Phantom, logo Nike a vzadu v podstate čisté. Je to taký šušťakový materiál, takže určite odporúčam, ako náhle tie kopačky prenesieš domov. Ale to už viete, treba tie kopačky vybrať, aby ti tam zbytočne nezatuchli. Z vnútornej strany nechýba vrecuško na zips, takže vieš si tam odložiť aj nejaké tie svoje drobnosti. Takže toto je na úvod vrecuško a teraz sa dostaneme práve k tomu produktu. A ako musím uznať, že vyzerajú fakt veľmi pekne, aj keď síce nie je to úplne že čistá tá rúžová, je to možno taká lososková, alebo ja som v tých farbách není moc dobrý, takže za to sorry. Na úvod vám ich ukážem, ako teda vyzerajú. Toto je ich vonkajšia strana. Takto vyzerajú, keď sa na ne pozeráš zhora. Vnútorná strana, oblasť pety, kde nechýba samozrejme nápis Phantom Luna. Inak tie písmenka sú ako u tých Mercurialov, môže sa stať, že v počase ti môžu odpadnúť, s tým treba možno rátať. Podrážka vyzerá nasledovne, je to FG-čková, ale k tej sa samozrejme taktiež dostaneme. Čo sa teda týka tohto modelu, je to samozrejme syntetický model, ešte som zabudol ukázať, je to ponožková verzia, to znamená Luny sú viac menej, no všetky sú tie ponožkové. Pokiaľ by si nechcel tú ponožkovú verziu, treba ísť do modelu Phantom GX. Tie sa dokonca hýbu aj o niečo lacnejšie, ak sa nemýlim 20 €, kde štartová cena je teda 260 €. A pokiaľ si teda fanúšikom ponožkových verzií, tak treba ísť do nich. Rozdiel medzi nimi je skôr len v tom možno pocite, že v podstate ako náhle máš tie ponožkové, tak ako je to aj u Superflyov a Vaporiek, proste dodáva to ten pocit, ako keby tá kopačka je súčasť tvojej nohy, ako keby máš na nohách nejaké tie ponožky. Čo sa týka tohto modelu, je to samozrejme syntetický model, kde sa nachádzajú aj nejaké tie eko prvky, takže čo to ide aj do ekológie. Fakt na ten dotyk veľmi príjemný a aj po obutí fakt patria medzi tie komfortnejšie typy kopačiek. Aj keď by som možno povedal, šťastie to pripomína tak pocitovo tú kožu, aj keď koža to samozrejme není. Ja som robil ešte video, dá sa povedať pol roka dozadu, kedy som porovnával práve tento model v tej úkrutnej zime a v tom teplom prostredí a ten materiál sa choval taktiež rovnako, takže či mrzlo, nemrzlo, proste nedochádzalo k tomu, že by niekde zamrzol, hej. Ďalej, typickou vlastnosťou práve modelov Phantom je ten povrch. Nachádza sa tu technológia Nike Grip Knit. Píše sa to aj tu a je to v podstate to pogumovanie, ktoré je akože fakt cítiť. Patrí medzi to výraznejšie, čiže tie produkty, ktoré majú ten grip fakt, že na vysokej úrovni. Dovolil by som to prirovnať napríklad modelom Adidas Predator. Puma Future moc nie, Puma Future je o niečo jemnejší, čo sa týka toho gripu, alebo ten grip nie je taký výrazný. Takže ak by som porovnal gripovo, tak Predator a Phantom Luna alebo GX sú viac menej na tej istej úrovni. Ja tu mám dokonca aj loptu a je niekedy problém pretočiť tú loptu. Samozrejme závisí to aj od teba, ako výrazne tlačíš ten grip na tú loptu. Takže aj vďaka týmto kopačkám by si mal byť na ihrisku čo to najpresnejší. A ak sa nemýlim, ten grip je veľmi podobný aj u tej druhej triedy. U tej triedy nie je až taký výrazný, ale myslím si, že taktiež spĺňa účel.
ak tam teda do pomeru cena výkon. Toto je teda ten elitný produkt a ako som to hovoril pred pár sekundami, priamy konkurent napríklad teda Adidas Predator, pretože DNA týchto kopačiek je samozrejme tá presnosť, obratnosť, byť v podstate ten predátor na tom ihrisku. A k tomu dopomáha aj toto šnúrovanie. Je to asymetrické šnúrovanie, to znamená, že ide do strany a tým pádom tá dotyková plocha na loptu je pomerne veľká a tým pádom nič ťa neruší byť čo to najpresnejší smerom na tú bránu alebo smerom na svojich spoluhráčov. Ešte idem do toho vstupu. Čo sa týka vstupu do tej kopačky, myslím si, že nebude žiadny problém, aj keď máš ten nart vyšší, pretože ten flyknit sa dokáže krásne prispôsobiť a v podstate tá gumička urobí vlastne to, že tú nohu čo najlepšie obopne. Samozrejme šnúrkami celé to utiahnutie reguluješ. Čiže ak máš aj tú nohu trošku širšiu v oblasti bokov alebo trošku, ja som mal taký pocit, že na mňa pôsobili až moc široko, keď som prechádzal práve s Mercurialov, takže ak cítiš, že tvoja noha je širšia aj v oblasti bokov a nemusíš ísť rovno do modelu Nike Tempo alebo Nike Premier, určite by som zvážil trebárs aj model Phantom. Či už sú to GX alebo práve tieto ponožkové Luny. Ďalej prejdem ešte na to vnútro. Ak sa nemýlim, aj v tomto prípade by sa mala nachádzať vložka Nike Grip. Tá pôsobí protišmykovo, takže šťastie nahradza práve tie protišmykové, protisklzové ponožky. Ak tam ešte nejaké tie protišmykové ponožky dáš, tak v podstate tá noha je tam jak zabetonovaná, veľmi dobre fixovaná. A ešte v oblasť pety, častokrát sa pýtate aj na toto, ako vyzerá oblasť pety. No nachádzajú sa tu nejaké také vankúšiky, ktoré nie sú také výrazné, ako je to u konkurencií Adidas, ale funkciu si teda plnia. Ich úlohou je samozrejme fixovať tú oblasť pety, aby sa v podstate tá peta nejako nedvíhala a zároveň dodáva tam aj ten patričný komfort. Teraz prejdem na to najkľúčovejšie, samozrejme všetkých kopačiek, a to je podrážka. V rukách mám verziu FG, čiže Firm Ground. Čiže ľudovo povedané, produkt určený primárne na ten prírodný terén. Samozrejme, ak znova vybehneš sem tam na omelku, nič sa nestane, ale pokiaľ väčšinu času hrávaš na omelke, volil by som práve tie produkty, kde je koncovka AG alebo koncovka MG. Takže toto je práve tá FG-čková podrážka, kde nechýba technológia Nike Cycleon 360. Ono sa to tu aj píše a tých 360 znamená 360 stupňov, čiže tie štuple sú do každého smeru. Viac menej to sa týka aj petovej oblasti a sú tu aj nejaké tie záberové, ktoré okrem toho, že ťa podporuje práve táto podrážka v tej obratnosti na ihrisku, tak podporuje ťa aj v tom zábere a teda snažia sa podporiť tú tvoju rýchlosť na ihrisku. Takže toto sú Nike Phantom Luna. Ak máš kým nejaké otázky, kľudne sa pýtaj do komentára, poprípade píš mi na môj instagramový profil Kopacko a samozrejme rád pomôžem, poradím. Sice je vás teraz hodne, takže poprosím trošku strpenia, snažím sa odpisovať každému z vás, takže ak neodpíšem hneď, tak určite priebehu dňa ti odpíšem a poradím. Samozrejme nezabudni tam písať aj, akú veľkosť potrebuješ, do koľko eur by to malo byť, akú značku preferuješ a aký si typ hráča, poprípade aké kopačky si nosil doposiaľ, ako si s nimi bol spokojný. Čím viac informácií sa dozviem, tým rýchlejšie viem ti samozrejme odpovedať a nasmerovať ťa práve na ten správny model, ktorý ti musí sedieť. Takže za mňa toľko, díky za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Čau!